Dnes budeme harmonizovať telo aj myseľ cez náš dých. Konkrétne cez striedavý dých, nádych Šodhana. Opäť je to jedna z jednoduchých, ale veľmi účinných dýchových techník. Tento dých uvoľňuje, skľudňuje, osviežuje a prečisťuje celý nervový systém, je skvelý proti stresu a na celkovú harmonizáciu. Je to taký celkový vyľaďovač, by som povedala, pretože energeticky zrovnáva mužskú a ženskú stranu, pravú a ľavú hemisféru a aj aktivitu s pasivitou. Tak poďme na to. Posaď sa spriamene, buď do sedu s prekríženými nohami, alebo ak nechceš, tak aj na stoličke, ale dôležité je, aby si mala rovný, vystretý chrbát a ramená dole. Ľavú ruku nebudeme používať, čiže môžeš si ju položiť na koleno. Budeme používať iba pravú ruku. Konkrétne teda palec a prsteníček. Tieto dva prsty si môžeš buď dať na tento bod medzi obočím, čo je tvoje tretie oko, alebo si ich môžeš takto schovať, aby ti nezavadzali. Nechám to na teba, ako je ti to príjemnejšie. Palcom si zakry pravú nosnú dierku, nádych ľavou nosnou dierkou. V nádychu si prehodíš prsty, priložíš prsteníček na ľavú nosnú dierku, pustíš palec a vydýchneš pravou nosnou dierkou. Potom zase nádych pravou nosnou dierkou, prehodíš, výdych ľavou. Takto pokračuješ vo svojom tempe. Odporúčam aspoň 21 opakovaní, alebo si nastav časovač na 5 minút. Pozor, posledný výdych musí byť ľavou dierkou. Čiže tou, ktorou sme začínali nádych, tak nakoniec s ňou vydýchneme, aby to bolo všetko pekne uzavreté. Tvojou úlohou okrem dýchania bude potom aj pozorovať, čo sa s tebou deje. Zvedomovať si ten kľud a harmóniu, ktoré sa vytvárajú. Odporúčam si tento dých zapamätať a použiť ho vždy, keď sa budeš cítiť vyvedená z miery alebo budeš mať potrebu sa zharmonizovať. Toto on veľmi dobre dokáže riešiť.